Na úvodnom zraze sa trénerskému týmu hlásilo 19 hráčov. Chýbali reprezentanti Jakubech a Tambe a taktiež mladíci Mihálik a Oravec, ktorí sa k týmu pripoja na sústredení v Jaslovských Bohuniciach. Pre zranenie iba individuálne trénovali Grešák a Hladík a do tréningu sa ešte nezapojili Babatunde Belo a Eri Gírka. S mužstvom sa už nepripravuje Denis Horník, ktorý začne letnú prípravu v juniorke. Naopak do týmu sa po hosťovaní vo Vione vrátil Privat Yao a na skúške je dvojica balkánskych futbalistov Milivoj Lazič a Stefan Bogdanovič. Sú to mladí futbalisti, ktorí k nám prišli na základe dobrých referencií od ľudí, ktorí nám už v minulosti dobre poradili. Je ťažké o nich niečo povedať po prvom tréningu, no obaja trénovali dobre a uvidíme, ako sa ukážu v ďalších dňoch. Nový tréner Andelov nechce nechávať nič na náhodu a už na úvodnom tréningu sezóny začal s mužstvom pracovať na hernom systéme tréner vedel, s akým zámerom do toho ideme a hneď nám predostrel, čo, vlastne, čo by, vlastne, čo by on chcel od nás, aby sme, aby sme, robili na ihrisku viacej z tej defenzívnej časti zo začiatku a postupne asi bude nabalovať nejaké ofenzívne veci, aby sme, aby sme hlavne strelali viacej golov, ako tomu bolo doteraz. Sám Nestor bol s prístupom hráčov spokojný, no uvedomuje si, že pred mužstvom je ešte dlhá cesta. Je fajn byť konečne tu, mať okolo seba hráčov a robiť svoju prácu. Prvý tréning je vždy trochu zvláštny, ale dôležité je, že sa nikto nezranil a je vidieť, že hráči počas dovoleniek poctivo dodržiavali individuálne plány. Spartakovci budú v domácich podmienkach trénovať aj najbližšie dva dní, kedy na Trnaučanov čaká náročný program. V piatok a v sobotu budeme trénovať dvojfázovo. V nedelu budú mať hráči voľno a večer sa presunieme do Jaslovských Bohuníc, kde si spravíme team building, aby mali hráči možnosť sa lepšie spoznať. Reportáž z úvodu sústredenia vám prinesieme v útorkovom vydaní Relácie Šport 7. Andrej Zvolenský, Spartak TV.